Bratislavská vodárenská spoločnosť v spolupráci s občianskym združením Mladí vedci v rámci vzdelávacieho programu Modrá škola sa okrem iných aktivít a činností venuje aj otváraniu pitných fontánok. V školách v oblasti pôsobnosti Bratislavskej vodárenskej spoločnosti sa stretávame s prijatím týchto pitných fontánok. Deti majú z nich určite úprimnú radosť, o čom svedčili nielen zaujímavé programy v rámci otvárania alebo teda toho slávnostného otvorenia pitnej fontánky, ale aj používaním pitných fontánok, čo sme mali možnosť vidieť, u pitných fontánok sa priam vytvárali rady. Čiže sme radi, že táto pitná fontánka si nachádza svojich fanúšikov v rámci školského vyučovania alebo vyučovania s deti využívajú a hľadajú osvieženie u týchto pitných fontánok. Hlavným zámerom, okrem toho, že teda majú pomôcť uhasiť smet, je aj to, aby sa zmenilo vnímanie pitnej vody a vody z vodovodného kohútiku medzi mládežou a deťmi. Veríme, že práve tieto pitné fontánky umožňa uvedomiť si hodnotu vody, uvedomiť si, ako vzácny je pre nás tento dar, ktorý tu máme od prírody k dispozícii. A veríme, že ako jedna z týchto aktivít, a samozrejme aj ďalšie, pomôžu mladých ľudí vybudovať pozitívny vzťah k vode a hlavne k jej ochrane. My sa snažíme zapájať do veľkého množstva projektov. Nie vždy sme ako škola v projektoch úspešní. O to viac nás potešilo, že Bratislavská vodárenská vyvinula túto aktivitu, alebo teda Mladí vedci Slovenska. A boli sme veľmi radi, keď sme boli úspešní v tomto projekte, pretože my deti v našej škole vedieme naozaj piť zdravú pitnú vodu z vodovodu. Ja považujem pitnú vodu za strategickú surovinu, ktorá by mala byť chránená a mali by sme si ju vážiť a tak, ako bolo aj dnes pri otvorení povedané, mali by sme jej venovať veľkú pozornosť tak, aby sme s ňou zbytočne neplitvali. A verím tomu, že Ružinovčania si ju vážia. Je drahá. Nedá sa merať eurami, alebo teda tou hodnotou v peniazoch, ale drahá tak, že je to, nie je to klišé, ale je to surovina, ktorá je dôležitá pre život a bez vody by sme nedokázali žiť. Čiže ak si zachováme pitnú vodu do budúcnosti, tak verím, že bude vzácnejšia ako ropa, na ktorú jazdíme. Bratislavská vodárenská spoločnosť v rámci svojej misie a vízie vníma vodu a jej používanie ako požičiavanie si od prírody. A keď si niečo požičiavame, mali by sme to tomu, od koho sme si to požičali, vrátiť v tom stave, ako sme si to požičali.